Dragovič. Glover. Smith má dobrú pozíciu a triafa trojku. Tak toto bola taká moderná akcia Handlovek. Úspešné, takže dopredu môže ísť Dražko Kneževič. Glover. Ale vyhadzuje na Smitha, ktorý má ďalšiu voľnú trojku a dávajú. 5 na Smitha. Ten nemal priestor ísť dovnútra. Ešte Smith. Vycúval a zakončuje za 2 body v ťažkej pozícii. Toto potrebovala Handlová. A zvýšil opäť komárňanské vedenie. Smith. Presná trojka. Davy Smith druhýkrát v zápase za 3 body. Píšku. Smith. Glover. Glover, poďte hore. Hráčov nie na ostatných aktérov stretnutia. Keď si vieme, kam tým mieril, tak snad. Smith. Handlová opäť v závere môže trošku cítiť užšiu. No, Dragovič má zatiaľ len 2 body. Lukič nepresne, opäť to nebola dobrá pozícia. Smith individuálne sú z toho 2 body. Lehrit. Továrnová už ale 5 legionárov v sústave. A toto bola paráda Davisa Smitha. Jedného z najlepších hráčov na palubovke. Krásne Davy Smith išiel vyskúšať nájazd a vyšlo to. Dovraclo na Petráša. Maring vedel, že asi nestihne. Rákaj nemá pozíciu a tak prihral Lukičovi. Lukič chcel si opäť vypýtať kontakt, ale dobre teraz Dragovič. V defenzíve Smith. To bude s faulom. Tak áno. Viac ako dvojhodinový zápas. Vzhľadom aj na to, že je to vyrovnané. O 5 bodov, to je nič. Ale to už neplatí, je to o 7. Davy Smith. Držia zatiaľ Handlovú tie trestné hody. Handlovčania dali od 5 faulov má v zápise o stretnutí alebo v tom live scoringu, iba že máme ho na palubovke. Teraz práve Smith prehadzuje na Dragoviča, ktorý si vypýtal